Po dlhých týždňoch vysloveného divadla, ktoré predvádzal grécky premiér a zvyšní partneri eurozóny, vrátane referenda, zrazu čista jasná spadol na rokovací stôl tretí záchranný balíček. Nebavíme sa o drobných, je to obrovská suma, viac ako 80 miliard eur, a táto suma má stačiť iba na najbližšie 3 roky a je nad slnko jasnejšie, že po týchto 3 rokoch sa začne diskutovať o 4. balíčku a hrozí nám teda, že budeme tých milých Grékov živiť naozaj nadlho. Problém s týmto 3. balíčkom je taký, že porušuje európske právo, a to hneď z 2 dôvodov. Poprvé, podľa Európskej ústavy môže byť zachraňovaná krajina len vtedy, ak je ohrozená eurozóna ako celok. No ale to v tomto prípade zjavne nie je pravda, preto lebo v podstate všetci relevantní politici sa stihli medzičasom vyjadriť, že z Grécka žiadna nákaza nehrozí, veď robili kadejaké svoje opatrenia a tak ďalej. Investori vidia mimochodom túto situáciu rovnako, čiže z Grécka nehrozí žiadna nákaza, nie je teda ohrozená eurozóna ako celok a preto Európska ústava nedovoľuje poskytnúť tieto peniaze. Druhé porušenie európskeho práva je zmluva o trvalom eurovale, ktorá v článku 13 vraví, že peniaze môžu byť poskytnuté len vtedy, ak je predpoklad, že budú aj splátené. A v prípade Grécka vieme, že to nie je pravda, že Grécko je platobne neschopné, prestalo platiť, má 180% verejný dlh, 180% HDP je výška gréckeho verejného dlhu a Medzinárodný menový fond napríklad povedal, že nad 120% nie je dlh splatiteľný, samozrejme aj množstvo iných ľudí to tvrdí. Čiže my ideme požičať krajine 80 miliard eur, o ktorej vieme, že to nesplatí, to je prvé porušenie európskeho práva, a ideme požičať krajine aj v prípade, že nie je ohrozená eurozóna ako celok, to je druhé porušenie európskeho práva. Napriek tomu európski lídri si zrejme povedali, že pre nich zákon neplatí, opäť raz idú porušiť svoje vlastné pravidlá.